Prvá vec, ktorá vám napadne, ak vidíte akékoľvek športové kupé s karbonovou strechou a kapotou, je, že musí mať extrémne tvrdý podvozok. Ale opak je pravdou. V nastavení normál alebo sport sa bez problémov môžete preháňať aj po našich rozbitých cestách. A to je prvá pozitívna vlastnosť tohto testovaného Lexusu. Jednoducho, ak chcete, môžete ho používať bez problémov každý deň. Apropos, Lexus stále myslí na vodičov, ktorí si radi zajazdia nielen na okreskách, ale aj na pravom súťažnom okruhu a za tento svoj postoj sa nijako nehanbia. Špeciálna verzia zhodila vyše 80 kg a to je krok správnym smerom. Je to ako keby ste z auta vyhodili Roberta Fica. Jednoducho to auto pôjde rýchlejšie. Práve preto nechýba na stredovej konzole aj tlačidlo Launch. Pre jeho vyskúšanie však potrebujete okruh alebo súkromnú diaľnicu, prípadne uzavretý kus cesty. A koľko šťastia dnes máme! Zrovna teraz máme pred sebou absolútne rovný úsek cesty. Takže ľavá noha na brzdu, stlačíme tlačidlo Launch, šliapneme na plyn. Wow! Zrýchlenie z 0 na 100 km za hodinu za 4,3 sekundy je mimoriadne pôsobivé, najmä s ohľadom na jeden fakt. Track Edition ešte stále využíva klasický vysokootáčkový atmosférický 8-valec. Tentoraz je jeho maximálny výkon 464 koní. A áno, ak sa radi hrabete v technických údajoch, tak už teraz ste namiesto mňa povedali, že to je o pár koní menej, ako malo RCF-ko doteraz. A máte pravdu, ale ak sa chcete sťažovať, musíte napísať list do Bruselu. Tých pár koní padlo za obeť emisným normám. Po novom budú automobilky platiť pokuty za tzv. Flotilové emisie. V priemere by mali autá produkovať iba 95 gramov CO2 na 1 km. Hrozí nebezpečenstvo, že športové kupé a športové autá ako také vo všeobecnosti vymrú. A práve tu má Lexus obrovskú výhodu. Ostatné autá v ponuke sú väčšinou hybridné a preto produkujú menej ako 95 gramov CO2 na kilometr. Takže vďaka hybridom je dosť možné, že toto kupé prežije. A to je veľmi dobrá správa, lebo tento Lexus RCF Track Edition je akoby vystrihnutý z katalógu oldschoolových športiakov. Vzadu mám klasický mechanický samosvorný diferenciál Torsen, stály prevod bol zmenený v prospech lepších reakcií plynu a okrem toho mám karbon keramické brzdy, ktoré bez problémov môžete mučiť celý deň na okruhu. Lexus dokonca zašiel tak ďaleko, že pre tento model vyvinul v spolupráci s firmou Michelin špeciálne pneumatiky Pilot Cup 4S. A ak chcete a nájdete si dostatočne široký kruháč, môžete sa vydriftovať absolútne do sítosti. Takže dovidenia a dobrú noc. Ak sa ti páčilo toto video, nezabudni dať like, klikni na subscribe button a ja ti garantujem, že jeden z tvojich nepriateľov zmizne.